Ahojte smejkovia, vítam vás pri ďalšom videu a týmto videom by som chcela povedať niečo o mojom živote, takže niečo ako fakty. Ale chcela by som vám povedať niekoľko vecí, ktoré sú takmer trošku divné a niektoré sú trošku aj také zábavné v podstate a mohlo by sa vám to páčiť previernym kurzom. Je to trošku tma, som z novej izbe, no a môžeme ísť teda na tie fakty. Poviem asi 10 faktov a povedal by som, že ten prvý fakt je taký, že ja viem, že ste rada, keď ma niekto obdivuje a že keď si niekto myslí, že som face cool baba. Chápete? Asi nie. No tak, rozvediem to. Asi nie, že asi to bude len jeden fakt a chcela by som o tom faktu niečo porozprávať. Prečo ja mám rada, keď ma niekto nazýva cool baba a že keď mám veľa kamošov a tak a že proste je to také coolové, že proste každý sa na vás pozerá s takou radosťou, že sa tešia, že ste prišli na to miesto, kde chceli, aby ste prišli. No ako si tak poviete, no, však ja ich to môžete ísť do školy, do inej, radšej nech ma týranujú inde. No tak proste, akože vy ste si robili len srandu a ten človek to pochopí, že vy ste to mysleli vážne, tak radšej prídete na to miesto. Radšej prídem. Teraz sa nečudujte, pretože ja sa musím pozerať sem a ja som zvyknutá pozerať sa sem, no akože na displej, tak ja sa nepozerám do tejto kamierky, ale na displej. Tak je to celkom také blbúčka, ale ja sa pozerám na kamierku, takže by ste ma mohli celkové vidieť, no. Pravdepodobne malo byť také, že som si chcela červeným rúžom namalovať pery, obočie, očiene očné, aj tu takú. To som si chcela všetko spraviť, ale nie. Nespravila som to. Lebo by som bola riadny blázon. Ja som povedala, že to je také celkom krátke videjko, pretože som iba chcela povedať, že akože ja mám rada face. Keď si myslíte, že som face baba a toto video je hlavne venované môjmu spolužiakovi, je face cool a som ráda, že ma zastal pred môjim spolužiakom, ktorý ma bil. Ja som veľmi rada, že si ma zastal. Som veľmi rada. Takže pre mňa by to bolo všetko, uvidíme sa v ďalšom videu a ja vám poviem čaute. Čaute.